Takže dnes testujeme značku Insu, ktorá je prezentovaná s aniónovým čipom. Pozrite sa, je to naozaj dobre zabalené. Áno, rovnako ako naše vložky sú dobre zapečatené. Tu je ten deklarovaný aniónový čip, teraz ho spolu vyberieme. Úprimne, ten čip sa trhá, ako by to bol papier. Hodíme vzorku, ďalej tu máme tajomstvo. No, dobre, berieme. Vložku. Ja som už kúpila rôzne. Nie tu. Tu je ten deklarovaný, tiež aniónový čip. Teraz ho vyberieme. Tento už je z iného materiálu, nie z papiera. Zaujímavé, mám pocit, ako by to jednoducho nerobili jednorazovo, len si všimnite, zatiaľ tu žiadna reakcia neprebieha. Tu ho máme, leží tu, tiež balenie, takéto, vyberáme. Je zapečatené, tu máme aniónový čip. Vidíte aj kvalitu, pozrite sa, dokonca je to urobené nerovno, vložka je nerovná. Áno, už je jasné, že s výrobou tu niečo nie je v poriadku. Veľmi zle sa to oddeľuje, mám pocit, ako by tu bola len na vrchu nasypaná vata. Tu je samotný kit. Naša cesta pokračuje ďalej, smerujeme do šuje. Aj vy sami teraz vidíte toto naozaj zaujímavé balenie, vyzerá to skutočne super, ako by to mohlo byť naozaj vysoko kvalitné a precízne spracované. Tu máme čip. Dostaneme to von, aby to tu bolo, dostaneme to von nejako úprimne. Ľudia, je to len čisté lepidlo naozaj. Lepidlo sa drží, je to všetko naozaj čisté lepidlo. Ďalej. Ach. Tu je náš čip. Podobné vzorke 3. Až podobné ako 3. Tá istá spoločnosť vyrába vzorku za pochodu, pretože to isté vo filme odmietnem. Je to jasné? Tu to máme. Tu máme Faberlic, známu značku, ktorá tiež tvrdí, že má neónový čip. Mimochodom, tu je on. Ako tretí a Zdá sa, že práve teraz vzorka. raz a zdá sa, Na rovnakom nákere. Toto je Faberlic. Chlapci, to isté. Lepidlo. Tu. Vezmite nás a tácku. Pozrite sa na to, aká je to kvalitná bavlna. Je to proste len... hrášok zo svetlí. To znamená, že okrem aniónov máme aj... A pozrite sa na výsledok. Okamžite. ďalej. Už celú dlhú sekundu sa tu absolútne nič nedeje, naozaj sa tu vôbec nič nedeje, tu u šuju sa skutočne nič nedeje. Áno, je to tak, čas tu už medzi tým poriadne ubehol a stále čakáme na nejakú zmenu. Ach, konzlej, nič sa nedeje. Tajné jahňa, nič sa nedeje. A tu, prosím, je niečo.
Ale bez ohľadu na to, ako dlho to stálo, žltosť tam stále bola. Tak, chlapci, pozrite sa na výsledky. Vedúci výrobca tesnení spoločnosti Vieda. Naše Vložky majú v skutočnosti aniónový čip. Prosím, nekupujte tento produkt od spoločnosti Ozon alebo Valbers. To, čo je údajne označené ako s aniónom, sa netýka len vložiek, ale všetkých produktov, ktoré sú jednoducho falzifikátom. Ľudia na vás jednoducho zarábajú, preto sa neoplatí veriť. Toto je jediný exemplár, ktorému môžete veriť a ktorý sa naozaj postará o vaše zdravie. Takže Vieda, priatelia, je najlepšia.